Čaká nás aktuálne 6. zápas, ktorý je vypísaný na 4x3 minúty do 69,8 kg. Do modrej časti ringu príde zastupovať Král Gym Brno. Borec s menom mladý talent preberí ďalší mladý talent, ktorý tentoraz bude na domácej pôde. Reprezentant Gobola Gymu bude zastupovať prácu Mareka Riga a jeho meno Šiestý zápas večera vypísaný na 4x3 minúty do 69,8 kg. Dovolte mi predstaviť vám borca v modrom rohu. Má 18 rokov, 170 cm, 70 kg. Reprezentuje Král Gym Brno pod trénom Vitom Králom a Michalom Hajkom. Na konte má amatérskej časti kariéry 10 víťazstiev, 4-krát knockoutom, 2 prehry. V profesionálnej časti kariéry 1 zápas, 1 víťazstvo a na KO. Jeho meno červený roh, zástupca domáceho Gobola Gym pod trénom Marekom Rigom. V rohu taktiež je kapler Marek Kudlička a Erik Trezor, nechýba ani Pavel Vaško. Má 22 rokov, 185 cm, 72,5 kg. Amatérske skóre 27 víťazstiev, 7 knockoutov, 3 prehry. Nikdy nebol ukončený a posledne porazil v dôležitom zápase Filipa Háčka na Fight Night Challenge. Je šampiónom Slovenska v boxe. Dvakrát skončil na prvom mieste na majstrovstvách Slovenska v boxe. A dnes to pre mňa bude profi debut. Jeho meno rozhodčom v ringu Martin Gajdoš. Krásné okamžiky s legendou Jankem Zacharou vystřídali zase zápasy. Čeká nás, nebo teda vidíme souboj dvou mladých perspektivních borců, dalších mladých perspektivních. Určitě pre Doda Kollera je to aktuálne teda profit debut, je to domáci boxer, dá sa povedať, z Gobola Gymu, zverejne z Mareka Bombilaja. Začal zápas veľmi peknou zadnou rukou.
Jan Rotter má jeden zápas, takže velmi mladý a talentovaní kluci, ostatně 22 a 18 let. Rohu Rottera vidíme známého to trenéra a bývalého boxera, určitě ho znáš i ty, Víte Král. Víte Krála, samozrejme, veď on boxoval aj za nás, za Nitru, aj veľakrát, však Brno Nitra nie je ďaleko, veľakrát k nám chodili aj na sparingy, takže ja Vítka poznám veľmi dobre. Vítek už také ukončil kariéru, byť teda teď se řeší, že by si možná ještě jeden zápas přihledl a tam vyhlídnutýho jistého soupeře, ale taky má to naboxováno mraky. Taky má 300 zápasů někdy. Spoustu republikových titulů. Dlouhé roky platilo, že byl pokud jel na republiku, tak byl neporažený. Pak myslím, že padl s bezvodou. To už si ja presne nepamätám, ale viem, že on tých zápasov mal veľmi veľa už v mladom veku. Zbieral veľa skúseností. Teď ti předává svým svěřencům, jako je Honza Rotter, každopádně zatím Dodo Koller dominuje. Určite. Dodo dobre diktuje ten zápas, drží si vzdialenosť, ale nie je pasívny. Niekoľkokrát už dobre zasiahol. Teraz aj pekne zmenil úhol, to sa mi páčilo. Po dlouhé době vidíme i souboj klasických gardů. Žádný levák v tom není. Dobre kombinácie úderov od Doda Kollera. Opäť, veľmi dobré zahrnuté. Zatím je to sbírání zkušeností pro Jana Rottera. Už niekoľkokrát Dodo Koller veľmi dobre zasiahol zadnou rukou, bez toho, že by k nej pridal prednú ruku, teda nezačína kombináciou predná-zadná, ale vystrelí iba samotnú zadnú ruku, ale postačuje mu to, pretože majú dostatočne dlhú a vie si nájsť tú správnu vzdialenosť. No ale tak dobře trefil i jeho soupeř, každopádně byl za to po zásluze potrestán teda, protože Dodo Koller přidal zajímavou kombinaci. Tak máme za sebou prvé kolo a myslím, že jednoznačne bude pripísané do červeného rohu pre Doda Kollera. Ale samozrejme zápas ešte neskončil. Zvlášť aj u týchto chlapcov, ktorí majú menej tých skúseností, je tu dobrá atmosféra, veľa ľudí, veľa môže zohrať aj psychika, je to kto ako sa s tým vyrovná, ako je namotivovaný alebo niekedy až premotivovaný. Ten zápas sa môže zlomiť až v druhej polovici. Je to tak, každopádně tohle je souboj na 4 kola vypsaný, takže taková ta rychlejší záležitost. Zároveň platí pro mě teda konkrétně, že se vlastně vždycky řídím i u těch neskušených kluků, koho mají v rohu. Když tam vidím opravdu kvalitního bývalého borce nebo člověka, o kterým vím, že má kvalitní gym, tak i když to je neskušený borec, tak se dá tušit, že převede zajímavý výkon a byť je Jan Rotter zatím bytej, tak ukazuje tam určitý zajímavý náznaky. A zabore, že skúsených trénerov majú obaja, takisto Marek Bombilaj, to bol tiež juniorský reprezentant ešte Slovenska, tiež má toho naboxovaného a momentálne v jeho Gobola gyme trénujú skúsení chlapci, sa tam schádzajú, ktorí sa venujú profiboxu, či už tam zavíta na tréningy Zolty Osadian, Vili Tanko, takže Dodo Koller tam má vďaka tomu kvalitných sparring partnerov a byla hezká zadní. O to je tá jeho príprava lepšia. Ten se tam dokázal Honza Rotter dobře šáhnout tou přední rukou. Je jasný, že jeho to bude v úzovkách, jak se říká, bolet trošku víc, protože musí jít přes úder. Vzhledem na to, že má proti sobě soupeře s další rozpětí paží. Ale teď se s ním pasuje v tom druhém kole hodně srdnatě. Áno, bolo tam niekoľko úderov vydarených aj teraz na jeho strane, ale vždy sa snaží tú akciu končiť aktívne Dodo Koller. Pokiaľ aj nejaký úder inkasoval, tak pokračoval ďalej a zase nejaký úder hneď vrátil. Teraz dobrá kombinácia predná zadná, aj keď to išlo cez ruky, ale Dodo dobre
kombinuje aj tie spotky, ale je pre ňo výhodou, pokiaľ aj tie spotky udiera z dostatočného dištancu. Nie je dobre, pokiaľ sa úplne nablízko dá k tomu superovi, tam väčšinou môže inkasovať. Zase další zajímavá kombinace vodu do kolora. Dobré povolenie na konci. Tvrdá střícna. Druhá podobná situace, kde jsem si říkal, že bychom mohli naživo zažít dvojitý počítání. No, teraz toho nie je ďaleko. Dobré kombinácie do kolora. Znova tam dokázal Honza Rotter šáhnout. Je tam stále tá bojovnosť od Honzu a sú tam aj údery, ktoré on zasiahne. Zvlášť keď Dodo sa dostane do takej pozície, že má pocit, že už je to len o ňom, už len on bude rozdávať údery a nakoniec tam príde aj od Honzu nebezpečný úder a Dodo by si na to mal dávať pozor. Poslední půl minuta. Vidíme, že Honza Rotter tady má podporu z hledišky. A opět trefil s tou zadní rukou. Poslední 10. Zajímavý zápas, hodně zajímavý zápas. Pomerne vysokom tempe. Určite tie kola môžu byť ešte zaujímavé, ale myslím si, že aj toto kolo jednoznačne putuje do červeného za Dodom Kollerom. To rozhodně, ale Honza Rotter ukázal ve druhém kole rozhodně víc než v tom prvním. Když tam je dobrá práce v rohu. A já se těším na to, co kluci předvedou v třetím. Vidieť, že aj Vítek Král mu ukazuje, aby používal ten dvojitý kryt, trošku nalákal na seba a z toho zaútočil. Když koukám na Vítka, na ty rady, možná to tam je, jo. Tak je dobre, keď to boxer v rohu nielen počuje, ale trošku mu to môže aj ten tréner ukázať. Ale myslím, že jeho zverenec Honza Rotter aj sa snaží trošku držať tú jeho taktiku, pretože viackrát, keď zasiahol, to bolo práve vtedy, keď bol na svoje v ústupe, ale nakoniec prekvapil úderom. Ale na druhej strane vôbec aj Dodo Koller to vôbec neuľahčuje, pretože pokiaľ tam Koller sype tie údery z distancu, tak je to naozaj pre Rottera veľmi ťažké. Dobrá zadná ruka. Dobrá zadní, ale dobře to pochytal Honza Rotter. Tady slyšíme ty rady od Vítka. A je parádní zároveň to, byť to teď nevyšlo, že Honza prostě poslouchá. To je taky hodně důležitý, že ne každý boxer dokáže v ringu vnímat a respektive poslouchat. Tak jednoznačne tá taktika podľa toho, čo mu kričí Vítek, je postavená na momente, nie na tom, že by neustále a v kuse išiel v tempe. Ako som už predtým spomínal, tréner musí poznať svojho zverenca, taktiku musí prispôsobiť tomu, čo je ten zverenec schopný. Takže teraz Vítek zvolil presne takúto taktiku, ako to teraz Rotterovi vyšlo, že počkať si a potom prekvapiť. Každopádně v tomhle kole zatím Rotter natrfoval podle mě možná i víc. Jako první minutu a půl. Dodo Koller trošku jakoby zvolnil. Tam hodně vyčkávání z jeho strany. Tie zadné ruky má dobre, niekedy síce Rotter drží tie ruky v kryte a neprejde ten úder úplne celý, ale niečo medzi tie ruky prenikne a to sú tiež nepríjemné údery. Dokázal Rotter trefit a hlavně v té kombinaci pokračovat. Áno,
Teraz dobre pokračoval a Dodo Koller trošku tú situáciu celú podcenil. Mal pocit, že príde, aj keď možno jeden úder už to pokračovať ďalej nebude, ale Rotter pokračoval ďalej a nejak... Každopádne, ako by to Kollera probralo. Áno, dal si teraz väčší pozor, pekne povolil a udieral z povolenia. Dobrý predný spodok Kollera. Posledných 30 sekúnd zatiaľ asi najvyrovnanejšieho kola v tomto zápase. Dobrý zdvíhak na krátko od Doda Kollera. A opäť hezký spoda. Veľmi dobrý ten predný zdvíhak. A další. A myslím si, že ty dva spotky Honza Rotter hodně cítil. Určitě. Tam bylo vidět, jak stáhl tu ruku. A je vypnutý chránič. Tohle trošku teď ochránil Honzu Rottera. Už v době, kdy je odklepáno poslední 10. A Vítek sa s tým neponáhla. To jsou ty zkušenosti těch zápasů. Ty to moc dobře znáš taky. No, myslím si, že tu poslední minutu Dodo Koller dokázal zlomit to kolo pro sebe. Určite áno. Myslím, že z hľadiska bodového stavu nie je o čom premýšľať. Tam určite 3-0 na kola vyhráva Dodo Koller a jedinú možnosť, ako ten zápas vrátiť pre Rottera, je vyhrať pred limitom. To už bude hodně těžké, ale proč ne? Je to 70, oba ten úder mají. Slyšeli jsme to, viděli jsme to. Myslím si, že nás čeká ještě hodně zajímavých 180 sekund. Tak box je krutý a krásny zároveň v tom, že pokiaľ naozaj neudre posledný gong, tak nikdy nie je nič isté. Jednoducho tá rana môže prísť kedykoľvek a od kohokoľvek. Je vlastně výhoda a nevýhoda všech individuálních sportů. Zároveň prostě tam jsi sám za sebe a nemůžeš se za nikoho schovat a... Presne tak. Buď to seš první nebo druhý. A někdy je to pro toho boxera až krutý, že může zajímavý zápas prohrát. Dodo nastúpil do toho posledného kola evidentne nahecovaný s tým, že chce pokračovať tom, ako to v treťom kole dokončoval. Hele, hezký spodek, ale tam teď dobře trefil i Rotter, do té kombinace vletěl do Díkovi. Zadná ruka opäť. Tá kombinácia zadnej rovnej a potom, keď príde ešte ten predný zdvíhak od Dodo Kollera, tak je naozaj dobrý. Každopádně přijde mi, že v tomhle kole se i zároveň Dodo Koller víc soustředí na spotky. Možná tam přišel nějaký pokyn po tom závěru předchozího kola. Tak určite malo tam, jak my hovoríme, chyteného na ten spodok, takže dobre to kombinuje. Kombinuje tie údery, rovné údery so zdvíhakmi, v tomto si myslím, že je ten jeho výkon dobrý. Bolo tam pár momentov, kedy to trošku zaspal, alebo možno, že podcenil situáciu a niečo inkasoval, ale z hľadiska jeho tej ofenzívy, toho, ako tvorí, tak to kombinuje veľmi dobre a opäť to krásne trafí. To je možno sú tie typy kombinácií, ktoré, keď sme komentovali ten prvý zápas Lukáša Ferenczu, kde mi to trošku chýbalo, že presne takýmto spôsobom viacej zakombinovať tie kombinácie, aby tie údery prichádzali raz z dola, raz z boku, raz stredom a potom to ten super nevie natoľko vyblokovať. A teraz to predvádza presne Dodo Koller, že kombinuje bočné údery s rovnými údermi, so spotkami, rozoberá obranu Rottera. No, jestli to předchozí kolo bylo relativně vyrovnané, tak ve čtvrtém má Dodo Koller jasně navrh. A tady si myslím, že... Kdyby jsme byli v olympijskom boxe, tak si myslím, že už je počítané. Možná i ta neskušenost Rottera, že by si možná mohl kleknout sám od sebe, nechat se odpočítat, nebo nechat se počítat, odpočinout si trošku z toho tlaku, než se to snažit ustát. Ještě 45 sekund.
Opäť dobrý spodok, veľmi dobrý ten ľavý spodok Doda Kollera. A nebrá je tam prvé počítanie. Výborná práce od Vítka Krále, který teď doslova radil, co má jeho svěřenec dělat, kdy se má zvednout. Pro Honzu Dotra je to velká zkušenost a uvidíme, jestli to dokáže doboxovat. Dobré tady kombinácie. Posledních 10 a to bude těsný. Myslím si, že to stihne, protože zazní gong. Je to tak. Tohle ale myslím si, že Dodo Koller odpustí svému soupeři, protože ten už byl v takovým stavu, že asi ani neslyšel ten gong. Ale pekná bodka za zápasom, naozaj Dodo Koller pekne vystupňoval to tempo. To štvrté kolo bolo absolútne dominantné, prišli tam dve počítania, takže ja si myslím, že domáci zástupcovia Gobola Gymu môžu byť spokojní. OK, tak Československo 0-1. Československo 0-1, mali sme prvý československý súboj. Myslím si, že to byl první, ne, vlastně 0-2, tak pardon, tak 0-3 už, no. Sakra. Ale tak ja to... Dobře, ale tak Ferneza nebyl oficiálně na hlavní karty, tak 0-2. Ale myslím si, že v tomto momente naozaj nejde o to nejaký československý súboj. Chalani, každý sa snažia rozbehnúť do svoju profi kariéru. Dá sa povedať, že máme tu nejaký ten československý rybník, pretože patron zastupuje boxerov ako z Českej republiky, tak aj zo Slovenska. Viacerí chlapci tam majú vytvorené podmienky na to, aby napredovali a Pro oba to byl zápas, kde sbírali zkušenosti, pro Honzu Dotra asi ještě o něco víc, protože přece jenom Dodo Koller je zkušenější. Je a hlavne Dodo Koller, myslím, že už asi 3-krát boxoval na podujatiach Fight Night Challenge, ktoré sú takisto vlastne veľké gala večery s veľkou diváckou kulisou, takže on už sa psychicky dokáže vysporiadať s tým publikom, s tým očakávaním, s tým tlakom a bolo to aj dnes vidieť, že napriek tomu, že to je mladý boxer, tak úplne v pohode sa s tým vysporiadal a nezobralo mu to žiadnu energiu, bol sústredený a predvedol kvalitný výkon. V 6. zápase večera víťazí 3-0 na body. A prvé profi víťazstvo získava Josef Dodo Koller. Dodo, za sebou máš výhru nad Filipom Mačkom, teraz nad ďalším mimoriadne talentovaným borcom, tým mladíkom, tak už asi budeme musieť hľadať troška aj vo vodách tých starších borcov. Profi, triumf číslo 1, čo to pre teba znamená? Tak je to pre mňa začiatok novej cesty. Amatérov sme povyhrávali niečo a teraz začíname v profi. Teším sa z tejto výhry. Môj výkon nebol najlepší, prvé kolo zazia vždy, ale potom sme to rozbehli. Chcem poďakovať superovi, veľa vydržal ortodoxov a všetkým vlastne ďakujem divákom, nomu trénerovi Marekovi za všetko a Patron Boxing za to, že tu môžem byť. Dodo, moja častá otázka, ale skutočne ma to zaujíma, čo teraz sa čaká najbližšie? No teraz idem užiť Silvester v rade troška a potom neviem. Uvidíme, čo príde, aké výzvy. To má na starosti môj tréner, do čoho ma postaví, tam idem. Gratulujeme k prvému veľkému profi víťazstvu Josef Dodo Koller, dámy a páni. Ja by som chcel k sebe prizvať trénera Mareka Riga. Dáme najprv fotku a potom rozhovor s Marekom. Jo.